Čistenie vane je namáhavé pre naše kríže a kachličky darmo drhneme. Nikdy nie sú dokonale čisté. O špinavých, zanesených škárach už ani nehovoriac. Zabudnite na to. Už sa viac nezohýnajte, ani nenamáhajte. Narovnajte sa, ale predovšetkým dávajte dobrý pozor. Prichádza k nám totiž senzačná elektrická kefa budúcnosti. Je rýchla, ľahká ako pierko, praktická a vysoko efektívna. Autori obľúbeného mopu Hurricane Spin vytvorili revolučne novú kefu Hurricane Spin Scrubber. Upratovanie s touto bezdrôtovou, dobíjateľnou elektrickou čistiacou kefou je rýchlejšie a jednoduchšie. Spin Scrubber zdolá nečistoty ešte aj na týchto starých špinavých kachličkách. Odstráni špinu a zostane po nej len žiarivá čistota. Ťažko odstrániteľné nánosy mydla a vodného kameňa zmiznú za niekoľko okamihov. Čistí, drhne a leští jediným stlačením gombíka. Upratovanie kúpeľne sa mi vždy protivilo. Je to namáhavá, špinavá a nepríjemná robota. Môžete ju drhnúť celý deň, aj tak nebude dokonale čistá. Určite ste už vyskúšali rôzne agresívne chemikálie, ktoré sú nebezpečné, silno páchnu a často po sebe zanechávajú stopy. A potom je tu ešte toto. Špinavé, nechutné handry. Ach, a smradľavé húbky plné baktérií. Fuj! A čo neznášam absolútne najviac, je opotrebovaná kefa na drhnutie. Je úplne na nič, ale s touto hrôzou je teraz koniec. Toto je Hurricane Spin Scrubber, revolučne nové riešenie, aby ste mohli drhnúť bez námahy a dosiahli upratovanie vyššieho stupňa. A pozrime sa, ako pracuje toto úžasné čistiace náradie. Je tu so mnou môj milý priateľ Joe Fowler. Ahoj Joe! Ahoj, Bet. Chytaj. Hop, hľa, priatelia, je ľahká ako pierko, bezdrôtová, silná, skoro všade sa dostane a všetko vyčistí. Toto je Hurricane Spin Scrubber. Stlačte gombík a potom už len sledujte, ako sa rotujúce štetiny dajú do práce, nech už ide o akúkoľvek úlohu. Zdolá špinu, ale aj škvrny. Len sa pozrite, aká je rýchla. A nebojte sa ani mokrých povrchov, Spin Scrubber možno ponoriť hoci aj do vody. 3000 štetín a 300 otáčok za minútu vytvára vír čistoty. Ach, ale to je fantastické, sila víru je priam viditeľná. Prečo by sme sa trápili zastaraným, únavným upratovaním, keď môžeme dosiahnuť lepší výsledok jediným stlačením gombíka? Dobre, Bet, poďme upratovať. Poďme. Začníme týmito špinavými kachličkami a škárami. Čistenie škár je hotový horor. Najmä keď to skúšaš takouto kefou. Mám presne takúto, je úplne na nič. Ale veď aj teraz s ňou musíš pracovať. Veru, ty budeš čistiť túto polovicu a ja zasa túto s kefou Hurricane Spin Scrubber. Pripravená? Pripravená. Dajme sa do toho. Dajme sa do toho. Poďme. Kefa Spin Scrubber je zrejme jediný nástroj, ktorý možno použiť skoro na každom povrchu. Navyše je rýchla, ľahká a efektívna. No a toto je nástroj, s ktorým môžem kachličky čistiť, hoci aj celú večnosť. K záhybom sa vôbec nedostanem. Všimni si, kefu Hurricane Spin Scrubber je precízna a rýchla. Pozri, moja polovica je už celkom čistá. Skončil som. Ja ešte nie, ale už som unavená. Vzdávam to. Vyhral si. Výťazom je Spin Scrubber. To je neuveriteľné. 3000 štetín sa otáča rýchlosťou 300 otáčok za minútu. To znamená 15 000 trení za jednu sekundu. Niet divu, ak takúto ťažkú úlohu radšej zveríme kefe Spin Scrubber. Och, a pozrite sa, ku kefe Spin Scrubber patria tri rôzne hlavice, aby mohla zdolať naozaj každú prekážku. Je veľmi jednoduché ich vymeniť. Túto mám najradšej. Má tvar kužela a výborne čistí úzke miesta. Stačí ju trocha namočiť. Veru, tak nepotrebujeme chemikálie. A raz, dva odstráni všetku špinu. Dostanem sa s ňou aj na miesta, kam iné kefy nikdy nedosiahnu, do úzkých štrbín alebo hoci aj do prasklín. Ale patria k nej aj ďalšie dve hlavice. Jedna je extra široká, plochá kefa, vhodná napríklad na čistenie podlah, pultov alebo stien, dokáže pokryť väčšiu rovnú plochu. Dvere sprchovacieho kúta čistím iba s ňou. A nakoniec mnohostranná vypuklá kefa tvaru pologule. Pozrite sa, ako dobre sa s ňou pracuje. Zvládne skoro všetko. A čím by sme tento nástroj mohli ešte viac vylepšiť? Hneď vám to prezradíme. Predlžovacou násadou. Bet, dámy majú prednosť. Sledujte, nasadím toto a teraz toto, takto jednoducho. Pozrite sa. Ha, predstavte si, že už nikdy sa pri upratovaní nemusíte zohýňať alebo hrbiť. Vidíte tú škvrnu okolo od toku? Hneď ju odstránim, sledujte to. Ručka je dostatočne dlhá a kefa Hurricane Spin Scrubber zase je dostatočne silná. Nemusím sa zohnúť alebo liesť po štyroch, čo je, predpokladám, dobrá správa aj pre vás. Keď skončím, povrch iba opláchnem pomocou sprchovej ružice. No a ja sa pustím do tohto špinavého kúta. Aha, pozri Joe, mydlový nános, pleseň aj hrdza sa stratili, zatiaľ čo ja si tu len tak stojím.
Je raz dva čistý. Vidíš ten rozdiel? To je krása a vieš, čo mám na nej ešte rada? Že nemusím stále kupovať a vymieňať baterky a ani dlhá šnúra mi nezavadzia. Stačí ju nabiť a s Kefou Hurricane Spin Scrubber môžete vyčistiť hoci aj celý váš dom.